Priatelia, vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu na 100% a pevne verím, že takto to bral aj môj dnešný host Martin Rusina, ktorého vítam, pretože je to skvelý bežec, majster Slovenska v maratóne a určite môžeš na začiatok tak potvrdiť, že išiel si do toho behu naozaj na 100% a vyšlo to. Dobrý deň, prajem. Tak, nemôžem povedať, že som šiel do toho úplne na 100%, lebo nešiel som na 100% pripravený. Ja som aj avizoval, že jednoducho tomu maratónu a tej príprave som nedal úplne to, čo som naozaj chcel. Mal som tam nejaké iné priority, ale už keď som bežal, tak tá výkonnosť tam proste bola. Dal som tam fakt naozaj všetko, čo som mal a to aj v závere bolo cítiť, že už som išiel z posledného, ale bojoval som so sebou, so všetkým. Takže áno, na konci dňa som tomu dal 100%. Áno, vydal si zo seba maximum. A o tom asi hovorí aj to, ako kráčaš, síce našťastie teraz sedíš, ale sme 2 dni po maratóne a svalovica je poriadna, že nezažívajú to iba tí amatéri, ale aj títo najlepší naši bežci. Samozrejme, tá trať ma naozaj preverila, tie kopce dali zabrať, už mám síce teraz 3. maratón, tie 2 boli aj vtedy na pocit ťažké, ale teraz je to úplne niečo iné. Čiže dosť to cítim, už dneska je to lepšie, včera to bolo ozaj zlé. Ale pridružilo sa mi k tomu aj také, samozrejme, mal som nejaké novšie topánky, takže mám aj fialové nechty, prvýkrát v živote mi opuchli nohy, takže je to celé zaujímavé, bojujem s tým, ale je to taká daň za ten výkon, no bohužiaľ. No si to vytrpel, hej? Vytrpel, no, určite áno. No si aj hovoril, že to druhé kolo, že ťa ten beh ani nebavil sám o sebe, čiže čo vtedy si musel v hlave povedať a predsavzať, aby si to zvládol? Tak ako som hovoril, trénoval som na nejaké 10 polmaratón, to najdlhšie tempo, čo som mal v tréningu, bolo 20 km, takže to bolo pekne vidieť, že prvá polka, tých 21 som odbehol, fajn, bola tam potom ešte rovina, išli sme trochu s vetrom, že tých 25 km bolo pre mňa ako keby dobré, tréningové, cítil som, že sa tam cítim dobre, bolo to super. No a potom už začalo dochádzať to telo a že chýbala tomu tá príprava. Myslel som, hovorím, na to dobehnúť, ja som aj vnímal sa, lebo tam boli tam tie otočky, tak som videl aj konkurencia, ako je ďaleko, vnímal som proste, že chcem vyhrať a mal som extrémnu podporu, či už rodiny, kamarátov, bežcov, baby, ktoré trénujem, že ono to všetko ide do jedného celku a jednoducho mal som tú motiváciu vyhrať, chcel som aj titul, chcel som vyhrať v Bratislave maratón a byť ako keby jeden Slovák ďalší, ktorý to vyhral. Všetko v jednom sa to spojilo v pravý čas a nejako sa to podarilo teda. Áno, po pomerne dosť dlhej dobe vyhral Slovák, takže čo to pre teba znamená? Pretože ty si z Oravy, ale už dlhšiu dobu žiješ v Bratislave, čiže vnímal si to tak, že toto je tvoj domáci maratón? Áno, každý víkend dá sa povedať, že chodím na Oravu, to sa priznám, že veľmi často chodím. V týždni som samozrejme tu v Bratislave. Domáci, no poznal som tú trať, poznám podmienky, tieto veterné, aké sú tu, teda to počasie. Dá sa povedať, že je to veľmi komfortné sa vyspať v vlastnom byte a ísť na štart kvázi behom, lebo som išiel ako rozklus rovno na maratón, čiže 2,5 kilometra. Bolo to komfortné. Áno, cítil som sa tu doma, proste páčilo sa mi to, hovorím, vyspať sa doma, ísť na maratón, má to, dá sa povedať, pod oknom, dokonca bežalo sa okolo mojej bytovky, kde bývam, že celé to bolo výborné. Aj susedia fandili z bytovky, videl si? Hej, už ráno som videl tie úsmevy, že nikto mi to tak ešte nepovedal, ale určite to zase príde, mi budú podávať ruky a rozprávať sa, že gratulujem, lebo aj po Košiciach, teraz som sa tam nasťahoval a nepoznali ma. Ale vedeli, vy ste ten pán z telky. Tak mi podávali ruky a potom sme sa nejako aj viacej zoznámili, prehlbili, takže očakávam to aj teraz, ale včera som bol zavretý doma celý deň, takže musel som trošku regenerovať vyložené nohy, lebo bolo to ťažké. A máš aj nejaký sociálny život tesne po maratóne, že oslavil si to víťazstvo? Tak aj na kamery som povedal, že sa veľmi teším na tie oslavy večer, samozrejme. Zavolal som baby, ktoré trénujem, zavolal som chalanov, ktorí či už bežali, alebo to boli kamaráti, čiže bolo cez dobrých 10 ľudí na byte a samozrejme oslavili sme, nehovorím, že to bolo nejaké extrémne, ale boli sme do rána, rozprávali sme sa, boli tam zážitky, pár ľudí som ráno našiel na byte u mňa spať, takže bolo to zaujímavé. Patrí to k životu, ja nie som profesionálny športovec, som obyčajný človek, jednoducho
úspech treba sláviť. Aj maratónci sa teda vedia zabaviť. Aha, určite áno. A poďme k tým podmienkam, pretože tie boli veľmi zaujímavé. Mnohí ľudia, takí tí úplne že hobby bežci, sa skôr spoliehajú na to, že keď je zima, takže to nie sú dobré podmienky na šport. Ale čo hovoríš ty, že tebe tie podmienky, ktoré boli, tá teplota, mínus pocitová, normálne, že mínusy tam boli nejaké, a reálne, že okolo plus 4 stupňov, tak tebe tieto chladné podmienky vyhovovali, hej? Musím to rozdeliť na dve také vetvy. Prvá vec je, čo mi vyhovuje, a druhá vec, čo je dobré pre výkon. Uh-huh. Tie predpovede hovorili o nejakých 2 stupňoch, pocitová minus 5, minus 6 a tak ďalej, ale silný vietor. Báli sme sa toho dosť veľa, lebo 29 km malo fúkať. To, keď v tréningu chodíš niekde na hrázi, alebo tak to je extrém. To je už fakt, že protivietor, ktorý ťa zastaví, čím rýchlejšie ideš, tie sily sa spájajú, fyzika tam proste funguje. Ja som ešte veľký do toho, takže bolo to nepríjemné, ale ráno, keď som sa bol prejsť, alebo ešte to pozrieť sa, že čo si vlastne oblečiem, ako je zima, tak vôbec to nebolo také hrozné. Ten vietor nebol priamy nárazový, počas tej trate sa to vždy nejak otočilo, raz to bolo spredu, raz ľava, raz zozadu. To znamená, že nebolo to až také zlé, to počasie v ten konkrétny deň. Za mňa tá teplota bola ideálna na beh, lebo čím hovorí sa, že okolo 7 stupňov je najideálnejšie počasie, nemusí sa telo prehrievať, nemusí sa samo zohrievať a vtedy dáš ako keby tú najlepšiu výkonnosť. Všetko nad už je horšie. Samozrejme, každý to má nejaké subjektívne. Ja som radšej, keď je trošku teplejšie. No dobre, ale zase minulý rok bolo plus 20 a to bolo asi moc. To bolo extrém, no. Čiže áno. Hovorím, to sú tie dve vetvy. Jedna je tá výkonnosť, čiže pre tú výkonnosť je lepšie to nižšie počasie. Tých 7 stupňov, hovorím, komu viacej vyhovuje čo. Ja zase pocitovo mám radšej, hovorím, 10-12, ale nehovorím, že tá výkonnosť je lepšia pri 10-12, len môj vnútorný pocit, ten zážitok z toho, ten beh, hej, svieti slnečko a tak ďalej. Čiže to mám oveľa radšej. No hovoril si, že nemal si úplne ideálnu prípravu tú maratónsku, ale napriek tomu, s čím si išiel do toho behu, aká bola tvoja taktika? Vedelo sa, že bude 20. ročník, až neskôr sa potvrdilo, že to budú majstrovstvá Slovenska. To znamená, že už nejaké 3-4 mesiace predtým som vedel, že OK, sú to majstrovstvá Slovenska, 20. ročník, ja som klub Bratislava Maratón, čiže patrím, dá sa povedať, pod Bratislavský maratón celkovo, ktorý vytvára tieto preteky. To znamená, že a jednak som aj chcel ísť, aj bol záujem organizátora, aby sme prišli tam behať ako domáci pretekári. Mal som taktiku, dá sa povedať, už veľmi, veľmi dopredu stanovenú, že jednoducho v prvom kole by som chcel všetkým chalanom ísť s nejakými lepšími polmaratoncami, ušetriť tam čo najviac síl, prísť ďaleko pred ním, urobiť si náskok a v tom druhom kole to už len ako keby udržať. Aj keby ma sťahovali, tak by som mal ako keby veľký náskok. Ale samozrejme prišlo do tohoto počasia ten vietor a vtedy som sa trošku zľakol, že OK, tak do toho vetra to asi neudržím to druhé kolo sám, že budem musieť ísť trošku pomalšie. No, tak sa aj stalo, vybehol som, nebol som úplne prvý maratónec, bol predo mnou jeden a hovorím, bál som sa toho, že tí viacerí maratónci sa spoja potom do skupiny, budú sa striedať a dobehnú ma. Čo sa nakoniec nestalo, ja som vlastne to prvé kolo išiel za tým prvým maratóncom, tesne do druhého kola, keď sme vchádzali, som ho obehol a išiel som, dá sa povedať, sám, ale s vedomím toho, že to počasie bolo dobré. Hovorím, nebol tam ten vietor priamy, vždy sa to menilo z jednej, druhej strany, to znamená, že dalo sa tá výkonnosť udržať. Že tá taktika sa ráno rozplynula, počas toho behu sa zase zmenila na tú pôvodnú a dá sa povedať, všetko to úplne zapadlo do seba. A kde si prvýkrát asi povedal, že už to vyhrám? Dá sa to vôbec v maratóne povedať, lebo maratón vie byť veľmi nevyspytateľný. Tam môžeš naraziť na stenu a hotovo. Mal som 3 maratóny a nikdy som tú maratónskú stenu nezažil. Akože vždy mi dochádzali sily na konci, ale tak to už asi je prirodzené, že čím je ďalší kilometr, týmto tempo aj stupňuješ, aj ich chceš pridať, aj rýchlejšie aj ti dochádza. Kedy som to tušil? Keď som chádzal do nejakého 20. kilometra a už som zbiehal toho prvého Tarasa, tak vtedy som už tak cítil, že OK, tak teraz ako predbehnem, lebo som videl aj chalanov za sebou, že boli rozkuskovaní, neboli po kope kompaktní, že by sa nejako striedali, tak ak sa nespoja niekde, tak myslím si, že by som to mohol dobehnúť. To znamená, už okolo 20. kilometra som mal v hlave, že dneska to asi dám, ak ma niekde nevypne. Samozrejme, už som hovoril o tom, že nemám na to natrénované, že to druhé kolo bolo
To ma mohlo preveriť, samozrejme. Do Starého Mesta to bolo dobré a už prišli tie mosty a už som cítil, že asi sa niečo deje, ale tá maratónska stena neprišla. Áno, na konci som spomalil, ale to som vedel, že mám komfortný náskok a že to nemusím tlačiť. Keby som chcel, nejak sa ešte potlačím, ale nebolo treba. Takže povďaka. No napokon si mal výsledný čas 2 hodiny 23 minút 43 sekúnd a priemerné tempo 3 minúty 41 sekúnd na kilometr. Takže to si niekedy vyskúšajte ísť, že ako dlho v tomto tempe dokážete bežať, lebo je to úžasné. Ešte raz, aké si povedal priemerné tempo? 3,41? Nie, to muselo byť ďaleko. To muselo byť 3,23, 24, áno, to muselo byť ďaleko lepšie. Dobre. Ja sa priznám, bežal som na víťazstvo, nie na nejaký čas. Čiže pozrel som si hodinky, ale skôr z toho pohľadu, že ako som na tom, aké mám tepy, že či to vyzerá dobre a absolútne aj teraz, keby ste sa ma opýtali, že za koľko som zabehol 2,23 a niečo. Tie sekundy si nepamätám. V tých Košiciach som šiel tvrdo po čase, ale teraz absolútne nie. Jednoducho išiel som ako keby s tým, na čo mám, bežal som, stále som tam dával tú svoju energiu, ale netlačil som to úplne až tak na hranu tých svojich možností. Áno. No a v Košiciach to bolo ale lepšie. Kvôli trati, alebo kvôli príprave, alebo kvôli čomu? Tam boli, myslím, nejaké 2,5 minúty bol rozdiel medzi Jasné. No v prvom rade je jasné, tá príprava tam bola úplne cielená a zameraná v tých Košiciach na to, aby som tam mal lepší čas, aby som to lepšie zabehol, tak to je prvá vec. Druhá vec je, keby som včera bežal v Košiciach, lebo tá trať, aby bola iná, tak si myslím, že tú minútu a pol stiahnem, nehovorím, že by som šiel na osobák nejaký, ale určite by sme bežali lepšie. Jednak to počasie, ale aj tá trať to proste preveli či už v Starom Meste, tie dlažobné kocky, ono sa to dá, ale potom máš to ísť druhýkrát, je tam aj výbeh pod tú Michalovskú bránu, či už Starý most, alebo aj Sadianka Kráľa. To bolo super, že tam sú stromy, nefúka, ale pozor, zase ten sad je taký mierne hore-dole, sú tam zákruty, nehovorím, že sú tam nejaké také, že úplne spomalíš, ale ono to vyhodí z tempa a keď bežíš ako keby už 40 km stále to isté, tak cítiš úplne všetko a spomaluješ, zrýchluješ. V tých Košiciach je predsa tá trať rovnomernejšia. Ale to nehovorím ako nejakú výhovorku, jednoducho tá trať je tu v Bratislave takáto, boli sme všetci na to pripravení, že to takto bude a jednoducho som s tým bojoval, no žiaľ, nedá sa nič spraviť. A s tými najlepšími Keňankami si vtedy išiel v Košiciach, aj to asi dosť pomohlo, že? Áno, ten začiatok bol taký. Dobre, povedzme si, že oni mali svojho vlastného vodiča, čiže šiel vodič, šli oni, aj my sme šli za nimi. Pomohlo to aj kvôli, bol tam nejaký vietor nesilný, ale hlavne aj kvôli psychike tej hlave, že oni držali konštantné tempo, išli pekne, išiel si za ním, bolo to super. Už v tej druhej polke trate už som s nimi až tak nešiel, že už tam som ako keby zrýchlil. Oni ma až potom dobehli, hej. A zase ma potiahli, zase ma naštartovali troška, zase som pridal, takže 100% to pomáha. Ja som bol napríklad na 10 vo Valencii a potom vo februári na polmaratóne v Barcelone a jednoducho, keď je tam tá konkurencia, že vidíš, že niekto pred sebou, tak sa viacej hecneš, bežíš s ním, aj možno ideš nad svoje tempo, máš iné kroky, že ono to všetko tomu výkonu pomáha. Že ja som strašne rád za to, že keď je dobrá konkurencia. Napríklad teraz na tomto maratóne prišiel ten Poliak Kosek, ktorý bol, dá sa povedať, hlavný favorit, 2 mesiace bol v Kenii, trénoval, mohol prísť a ja by som bol rád, keby prišiel, lebo zase by sme možno mali oveľa lepší čas, lebo by sme tam boli možno spolu, postriedali sa, väčšia súťaživosť. Jasné, bolo by to pre mňa asi náročnejšie, možno by som bol druhý, kto vie, ale je pre mňa dôležitejšie mať tú výkonnosť a cítiť sa dobre v tom preteku, dať to tam, ako len čisté víťazstvo. No áno, bolo by to aj atraktívnejšie pre divákov. Samozrejme, no. Ale napokon si vyhral a spomínal si teda, že toto bol tvoj 3. maratón. Áno. No a keď sa vrátiš k tým úplným začiatkom tvojim bežeckým, tak ako to prebiehalo? Kde si povedal, že asi tomu behu sa budem venovať už viac ako len tak pobehovať občas po práci? Výborná otázka. Poviem to tak všeobecne. Začal som, brat, strýko bicyklujú, sú cyklisti, chodia aj na nejaké preteky. Vždy sa mi to páčilo, však cyklistika v televízore ide, dá sa to pozerať, vyzerá to dobre, je to aj môj vzor. Čiže začal som bicyklovať, samozrejme som z Oravy, to znamená, máme tam zimu a sneh do apríla
a už chalani z tých väčších miest, kde bolo teplejšie, prišli pripravení a proste boli lepší. Takže som aj ja začal trošku nebicyklovať na Orave, ale behať. Hej? Čiže behal som ako príprava na bicykel. A nabehal som, potom som celý rok bicykloval, zase na jeseň som behával. No a každým rokom som tomu behu dával nejak viac. Jedného dňa viac znamená, že som nabehal možno 200 km, čo je v dnešnom mojom ponímaní nič. No a jedného dňa bol nejaký pretek oravský. Takže 200 km za koľko? Za celý rok. Za celý rok? Áno, ja som si myslel, že to je veľa. To súhlasím, ale bolo to nič, hej. Ale to obdobie mojej prípravy bol, že marec, apríl, hej, že trošku zišiel sneh, začal som vtedy trénovať na Orave, hej. Išiel som 5-7 km. Teraz sa smejem, lebo to mám za týždeň a pol, ani to nie nabehané. Takže nedával som tomu až tak veľa, ale vtedy to bolo pre mňa veľa. No hovorím, bol nejaký pretek bežecký, veľmi taký marketingov dobre podchytený, bolo to iba 5 kilometrov s týmto nulovým nabehaním, ale myslel som si, že som extrémne dobrý a veľa. Išiel som tam s 1000 ľudí, obrovská fakt akcia, úžasné, fonfóry veľké a skončil som, neviem, 20. nič. Hej? A strašne som mal z toho dobrý pocit aj zo seba, ale keď som videl, keď im odozdávali medailu, ako to vybuchlo, ohne tam šľahali a proste veľa ľudí tam bolo, lebo fakt všetci boli na tom vyhlásení, tak to vo mne zanechalo efekt. Išli sme domov s rodičmi, otco, mama vpredu, ja som sa nahol a som im povedal, že o rok tu prídeme a ja tento pretek vyhrám. Jednoducho som začal potom naozaj behávať, už 50-60 km týždenne, a tak ďalej a ja som o rok prišiel a ten pretek som naozaj vyhral. Čiže to beriem ako taký zlomový bod. No a... A to si mal koľko rokov? 7-8 rokov dozadu to bolo 22, 3, neviem presne, to nepamätám si úplne povedať. No a potom je to aj taký druhý zlomový bod, že toto boli také oravské začiatky, poviem to, hej, že bolo to zábavné behanie, ale bolo to nie nejaké profesionálne, proste mal som chuť, išiel som si zabehať a potom prišla zmena práce, ja som stále ešte bicykloval viacej ako behal. Potom prišla nejaká zmena práce, nastúpil som konkrétne do Nike. Áno, k tomu sa tiež ešte dostaneme. Samozrejme. A vtedy som aj chcel trošku zapôsobiť v tej práci, znamená, začal som viacej pracovať, bol som tam dlhšie do večera, tak a už som predsa ten bicykel potrebuje 3-4 hodiny, keď chcete byť dobrý a natrénovať. No a ten beh sa dá za hodinku vybaviť, si vybavený, máš to trénované, je dobre. Takže začal som zrazu viacej kvôli tej práci behať, minul som si energiu tam, nie na tom bicykli a hovorím, prišiel ten objem, prišlo to, začal v Bratislave pretek, už tam začal nejaký úspech, začal sa to nabaľovať a tak toto celkom prišlo k tomu, že dneska som majster Slovenska. Takže aj Nike môže za to, že si majster Slovenska. Určite áno, ale sa z toho smejeme, ale jednoducho, hovorím, prispôsobil som sa tým podmienkám, ten beh ma bavil, aj bicykel ma bavil vtedy ešte viacej, ale jednoducho nemal som na to priestor, možnosti. Ja neviem ísť na pretek s tým, že si idem zúčastniť, že skončím 34. Buď chcem bojovať tie umiestnenia, hej, a to som, hovorím, na tom bicykli už nevedel dať ten tréning, tak som začal behať. A k tomu dopomohla táto práca. Samozrejme, ja som chcel pracovať viac, aby tam dlhšie mohol som odísť aj skôr, ale tak to už je o tom potom. Jasné. A bicyklovať chodíš ešte? Samozrejme, tak stále 2-3 tisíc najazdím za rok. Už tomu nedávam také nejaké tréningy, už sa kvázi len vozím, idem s chalanmi, oni niečo trénujú, ja idem s nimi. Social ride. Hej, ja to chodím s nimi, oni si tam dávajú nejaké intervaly, ja to len držím, ale zase musím povedať, že tá výkonnosť je stále nejaká dobrá, že asi z toho... Tak ale si majster Slovenska maratóne zase. Z toho behu, hej, a tá vytrvalosť tá nejako funguje, takže je to stále nejaké dobré, ale je to pre mňa už skôr zábavka a rovno si poviem tie rakúske cesty a takto, keď je pekne, tak to má proste zážitok. No, stretávame sa občas aj s takým názorom, že beh je nudný šport. Tak čo máš ty na behu najradšej? No, v prvom rade musím povedať, že naozaj to nie je podľa mňa pre všetkých. Niekto si v tom nenájde tú cestu. Ja, keď idem behať, tak počas toho behu vyrieším všetky problémy a všetky situácie, ktoré som možno neurobil dobre a vedel by som ich spraviť lepšie. Čiže ja pritom veľmi rozmýšľam nad týmto, že nie som až tak fokusnutý na ten beh, ale na ten život a riešim tam tieto podstatné veci. Tá otázka bola, že prečo mňa to baví, hej? No hovorím, ja tam vyriešim tieto veci a mám rád strašne byť, ako keby trénovať, cítiť tú, nazviem to hlúpo, možno krv
hej, že ísť na doraz, posúvať sa, cítiť tie limity a hlavne keď to tam dáš, otrénuješ ten ťažký tréning, prídeš, zastavíš si doma a cítiš také, aj si unavený, ale cítiš tú silu z toho, že si proste otrénoval, že si spokojný s tým a šťastný, tak toto je pre mňa úplne asi to najlepšie. Hovorím, kedysi to bolo, že áno, vyhráš medailu, si spokojný, že si vyhral medailu, že si to dokáže, si to tam dal, ale potom časom pochopíš, že tá cesta je cieľ, to sa tak hovorí, ale naozaj tak vnútorne to vnímam, že mňa vlastne baví tie tréningy, veľa ich nechodím sám, chodím s chalanmi, že sme tak ako keby skupina, jedenkrát je ten lepší, druhýkrát druhý lepší, sa tam nejak naháňame, superíme, hej, potom pokecáme, idem von, ale hovorím, všetko sa to skladá do toho celku. Čiže není to len konkrétne, že by som mal len jednu vec, je to naozaj taký nejaký veľký celok. A stáva sa ti aj, že sa k tebe pripoja počas tréningu takí neznámi ľudia, že ťa spoznajú a že chcú si s tebou zabehnúť? Keď máš, ja neviem, že výkluz alebo niečo také. Samozrejme, to platí vždy. Tak ideš na hrádzi alebo na kuchajde, veľmi často behám, tam sa vždy niekto príde, pokeca, má veľa otázok ohľadom, ako trénovať, možno vieš to, čo on vníma nejako, ja vnímam nejako, takže sa o tom rozprávame, čiže toto sa mi veľmi často stáva. Ja som rád, lebo tých kilometrov už je tak veľa, že už ma to možno až tak nebaví vždy. Keď sa niekto ku mne pridá, tak zrazu aj ten čas lepšie uteká. Ja sa dokážem rozprávať, lebo ja s tým problém nemám. Čiže mne to vyhovuje. Ty si extrovert, hej. Zase áno, to je druhá vec, že ja rád pokecám, čiže s týmto nemám vôbec problém a naozaj sa mi to stáva dosť často. No, poďme teraz k takej téme, že možno si sa aj stretol s takým nejakým názorom alebo niečím, že tak ty si musel aj zarobiť tým behom. Že vysvetli toto, že koľko dostaneš peňazí za tie víťazstvá jednotlivé a koľko do toho vrážeš svojich peňazí? No, diskutabilná téma, dosť taká kontroverzná na jednu stranu. Nechcem toho tak, možno to najprv zovšeobecním. Myslím si, že máme na Slovensku hokej, futbal a potom všetko ostatné ide tak trošku do úzadia. Hej, že to, ako funguje beh, tak fungujú podľa mňa florbal, hokejbal a ďalšie, basketbal a ďalšie iné kluby. Jednoducho sa u nás podporujú tieto dva športy a to ostatné tak trošku na okraji záujmu. Áno, možno to robí menej ľudí a tak ďalej. Hej, ja už až tak do toho neviem povedať, ale áno, nemám žiadnu podporu v rámci nejakého atletického zväzu a tak ďalej, keď som niekoľkonásobný majster Slovenska a podobne. 7-násobný, áno, už teraz áno. Už teraz áno. Čiže nemám od nich žiadnu podporu, žiadnu znamená absolútne nič, nula. Hej. Na jednej strane chápem, lebo tie naše výkony popri tejto práci nie sú až na tej európskej, by som povedal, keby som to prirovnal k Európe alebo k svetu, nie sú až také dobré, hej, že keby sme to mali porovnať, tak ten svet je ďaleko ďalej. Na druhú stranu, keď chceme niekoho vychovávať, možno do budúcnosti, nehovorím, že mňa už, lebo už mám možno na to veľký vek, aby som dosiahol nejaké takéto európske výsledky, tak by to malo byť nejako sponzorované, či trebalo by to nejako podchytiť. To znamená, zo všeobecnosti zväz nepodporuje nejakých svojich sponzorov, ambasádorov, to je absolútne minimum. V dnešnej dobe všetci chcú len nejaký barter, hej. Mám nejakú značku oblečenia, ktorú nejak mám viacej, samozrejme musím zdieľať kód, na základe toho niečo mám, hej, čiže je to výmenný barter. To znamená, nie je to nejaké sponzorstvo, že mi niečo dajú, ale je to skôr výmenný obchod v rámci nejakých sociálnych sietí, čiže tam si niečo viem, ale to je, dá sa povedať, minimum. A v rámci takých nejakých firmičiek alebo niečo, toto zatiaľ nefunguje. Samozrejme, po týchto víťazstvách sa niekto ozval, ale vždy to je len, že sa ozvú a už potom to druhé kolo ako keby nie je, no si to nejak možno rozmyslia. Samozrejme má málo followerov a s tým všetko súvisí a tak ďalej. Takže ten šport je tak slabo, alebo tento beh je tak slabšie, možno trošku financovaný a je to potom už na tých individuálnych ľuďoch. Hej, platím si, dá sa povedať, 97% vecí sám, čiže nemám nikde nič. Samozrejme ideš niekam a vyhráš niečo, napríklad v nejakom dedinskom behu, dostaneš voucher na nejakú kúpu topánok, hej, už máš zase trošku lacnejšie. Vyhral som teraz zo Bratislavu sa výhru celkového, hej, tento rok neboli Keniania, tak minulý rok som bol síce prvý Slovák v polmaratóne, ale bol som štvrtý, lebo 3 miesta sú len, ale tento rok sa mi podarilo byť celkovo prvý, takže za to je 500 €.
keďže som to mal pod nosom, tak sú to pekné peniaze, samozrejme, ale keby sme si brali, že som bol napríklad v Košiciach a vyhral by som toľkoto peniazy, tak si asi viete zrátať, že nejaká cesta hore-dole, spanie, hotel, samozrejme nejaké, nazvem to sypačky, normálne cukry a veci, len jonťaky a takto, tak sme ďaleko za tým a to nehovorím o tom, že ešte musím trénovať, sauna, posilka a všetky tieto veci. Hej. Samozrejme, tie financie sa extrémne odrážajú v tom športe, to rovno povedzme. Čiže tam proste nalievaš svoje peniaze. Jasné, je to o mne a je to aj o klube, lebo aj klub mi nejako pomáha, ale to sú zase len jednotlivci, ľudia, ktorí možno lepšie zarábajú a do toho niečo dávajú na základe toho, že vidia, že mi to ide a že chcem. Čiže oni do toho nejak dávajú peniaze, ale to nie je, že by som si ja zarobil to len, že mám, ja neviem, štartovné nejaké preplatené alebo tak podobne. Áno, prepojím to teraz, lebo máme tu logo Fondu pre budúcnosť športu, takže aj odtiaľ si dostal nejaké peniaze. Áno. A už to bolo, tuším, 2-3 roky dozadu. Áno. Môžeš možno požiadať opäť, neviem. No, nemám to v agende, takže... Vidíte, vtedy, keď som dostal tie peniaze, tak odtedy sa mi tá výkonnosť aj razantne zlepšila. No. Samozrejme, zaplatil som si saunu, chodil som na nejaké tieto, takže všetko so všetkým súvisí. Stále je to v tom Nike, presne. Áno, všetko je to in-house. Ale povedzme si ešte teda to, že čo sme tu aj načetli, že ty vlastne pracuješ v Nike. Takže priblíž, že čo tam robíš a ako sa to dá sklbiť s behom. Aký je taký tvoj bežný tréningový deň, práca plus beh. Takže najprv to, kde robíš, alebo čo robíš? Takže som v Nike, som projektový manažer, mám na starosti ako keby prepájanie svetu biznisu, to znamená niekoho, kto si ten projekt vymyslí, napíše nejaké zadanie, niečo chce nové na tej stránke alebo niečo zlepšiť a svetom IT, to znamená ich prepájam, hej, tí ITčkarov, ktorí to naprogramujú a tí, ktorí chcú, ako to má vyzerať, ako to má robiť. Že dávam dokopy tieto dva svety. Keď to tak zhrniem, teraz napríklad, keď som trénoval na maratón, to je objemová záležitosť, to znamená veľa. Čiže ráno som sa zobudil, umieš sa, ideš na záchod. Ja teraz, keď som trénoval na maratón, tak som si dal aspoň ráno nejaký banán alebo niečo, lebo už predsa nejdem ráno len 5 km, ale chodím viacej, takže som si dal aspoň banán, pohár džusu a dá sa povedať do pol hodinky od zobudenia som už vyrážal. 8 až 15 km chodila som na ráno, podľa toho, aký bol samozrejme tréning. Dá sa povedať, toto bolo vždy, že tá rána fáza pri tomto maratóne je vždy. To mám tak hodinku a pol, aj zo sprchu, aj so všetkým vybavené. A o 8 som doma, sprcha, idem do práce, na 9 som v práci. Som projektový manažer, takže mojou úlohou je, dá sa povedať, robiť tie meetingy, chodiť a pýtať si od tých ľudí výstupy, aby sa zhovárali, robiť zápisy, naháňať ich, pripomienkovať ich. Toto je moja práca. Čiže celý deň kvázi som na tých meetingoch, robím zápisy a len potom všetkých otravujem, aby to urobili, dodali a tak ďalej. Samozrejme, ja držím kvázi ten projekt na starosti a končím okolo 16. až 17. ako mi to vyjde, samozrejme. Podľa toho, či mám ešte nejakú robotu alebo nie, odchádzam domov a zase ten druhý tréning, to už je podľa toho, že aký, že keď mám už ten náročný deň, tak ide sa ťažké intervaly, hodinka a pol, to je od 12 do 30 km, samozrejme pri tomto maratóne to je náročnejšie a keď sú to ľahšie klusy, tak to je len, ja neviem, 10 km, to znamená ráno 10, večer 10, hej. Čiže normálne dvojfázovky, hej? Jasné, to pri tom maratóne z tých 7 dní je 6 krát určite dvojfázovka. Keďže máme v Nike aj sprchu, tak keď sú tieto ľahšie dni, tak ja už mám v veci aj v robote už nachystané celú poličku, máme tam sprchu, takže ráno chodím pekne, mám 10 trasu a naspäť z roboty chodím 12 trasu, takže už to mám tak nejak prepojené. Je to super, lebo človek zrazu ušetrí veľa času. Jasné. Fakt, to je zase druhá vec, o čom sa nehovorí, že a to ešte taký citát poviem, že nie je ťažké natrénovať na maratón, je ťažké nájsť si čas na robotu a kamarátov. čiže keď chodím behom do práce a z práce, zrazu mám trošku viacej času, viem ísť aj do sauny, alebo viem ísť pozrieť nejakého kamaráta a podobne. Čiže zase sa tam nájde veľa viacej času na rodinu a známych a na to okolie. Čiže to je super, presne. To je super, lebo fakt v tom maratóne nemáš toho veľa času a keď máš, tak sa ti nechce. Jednoducho máš 180 km za týždeň odbehaných a
sa ti nechce, že by si teraz niekam ešte šiel naviac, hej, ale mal by si, lebo predsa aj ten sociálny život, čak hovorím, ja som nie profesionál, ale tak dobre, teraz som sa pripravil na ten maratón, dal som tomu viac, zameral som sa viac na to, ale hovorím, musel som vypustiť tú rodinu a tých známych kamarátov a možno ten čas viacej pre seba, lebo nie je ten život len o tom behu, no, jednoducho. Aspoň u mňa nie. Ty si hovoril, že si začal pomerne neskoro s takým vážnejším tréningom a trénovaním. Myslíš si, že je beh naozaj na takejto vysokej, pomerne vysokej úrovni, že je to pre každého? To som už aj hovoril. Nemyslím si, že to je pre každého. Každý sme, hovorím, nejaký iný, niečo inému sedí, lebo to všetci vieme, že dobre, fyzika je jedna vec, ten beh sa dá naučiť do nejakej podoby, aby si aspoň dobre vyzeral. Každý, ja neviem, v 30, keď niekto začne behať, tak každý má ten došľap iný, naučíš ho tú techniku, nie naraz, ale postupne, každý bude nejako vyzerať, čiže ho vieš ho dotlačiť do toho behu, aby aspoň nejak vyzeral. Samozrejme sú extrémy, ktoré vždy budú bežať a dopadovať na petu, nie na špičku, že nebude to možno vyzerať až tak dobre, ale naučíš ho aspoň tak nejak správnejšie behať. Ale nie je to pre každého, lebo jednoducho to niekoho nebaví. Beha 10 km je so svojimi myšlienkami, on nevie s nimi vydržať, nevie s tým pracovať, nebaví ho to a má radšej niečo iné. Samozrejme druhou vecou sú boľať kolena a tak ďalej. Že hovorím, nie je to jednoducho stvorené pre všetkých a sú podľa mňa aj menej náročné športy aj na aparát pohybový, to znamená kolena a tak ďalej. No. Ale pre každého bežca, keby sme to tak zúžili, že vymyslím si napríklad, mám 23 rokov, chodievam 2-3 krát do týždňa behať, niekedy si dám 10 km, niekedy si dám 5 km na kolečkách, alebo teda akože na štadióne. A zrazu pozeral som maratón, zapáčilo sa mi tá atmosféra, skvelý Martin Rusina a povedal by som si, že idem sa mu podobať. Alebo že nie konkrétne možno tebe, ale teda tým najlepším, tebe a tým najlepším, aby si zase nebral zodpovednosť veľkú, vieš na to. No tak či toto je možné, hej, že fakt, že 23-ročný chalán, ktorý občas chodí behávať, takže či môže od tých 6 rokov byť špička? No určite áno, lebo ja som hovorím, ten príbeh som hovoril a ja som presne takto začal. Jednoducho sa mi to tak strašne zapáčilo, tá emócia, že jednoducho som začal trénovať. Začal som trénovať s sedliackým rozumom každý deň, čo to dá. Klasicky, ale potom som našiel nejaké aplikácie, našiel som Mareka Hladíka, ktorý zdieľal už v tej dobe, ktorý už behával dávno, v tej dobe svoje tréningy, tak som začal kopírovať presne jedna k jednej. Čiže našiel som si jeho ako vzor, začal som to kopírovať a pomaly sa tá výkonnosť zlepšuje, on sa to nabaľuje. Samozrejme, každý rok tomu dávate viac, robíte niečo viacej preto. A dneska som bol prvý a on bol druhý. Preháňam samozrejme. Mal kopírovať teba, hej? Hej, kopíroval som ho prvý rok, 2, ale tiež bol pre mňa a je stále veľkým vzorom. A čiže presne to, čo si povedal, že dá sa to. A ja som to takto urobil a dostal som sa tam, hej, ale hovorím, to chce extrémne veľa času, cieľavedomosť, udržať tú motiváciu, ďalších XY faktorov, hej. Nemám zatiaľ deti, prídem domov, sú tam 4 steny, tak idem si radšej zabehať, nepozriem si film, hej, musí to byť taký človek. Ďalej tá motivácia, všetko tomu, že je to život. Aj vrodený talent je do toho zakomponovaný? Určite áno, však mojej rodine predtým, rodičia, starí rodičia, nikto nešportoval, tak ťažko je povedať, že či niekto, ale to je presne, aj to sa hovorí, že to sortovanie, zoberme 100 ľudí a z nich nájdeme 3 nejakých lepších, hej, ktorí majú ten talent. Lenže to neznamená, že pri tom behu vydržia, že tá motivácia im zostane. Takže či mám talent, alebo to mám len vydreté, to je ťažko povedať, hej, keby sme začali dvaja nejaký rovnaký a sa to sortovalo a išli sme takto ďalej. Či by on vydržal, ja bol by lepší, neviem. Ja hovorím, nemám nejakú históriu, ani rodičia nemajú nejakú športovú históriu, alebo ja neviem, v 15 rokoch alebo 20 som ja nič nerobil, hej. Jasné, orali sme robili a takéto domáce práce, ale v rámci nejakého športu alebo takto samozrejme schovávačky na ulici, hej, ale to nebolo nič sofistikované, tréning a podobne, čiže to boli čisto detské hrádky. Čiže neviem, či to je úplne o talente, mám to vydreté a možno
ale je to ťažko povedať, no. Keby som mal nejaký talent, tak možno behám o 5 minút viac a mám tie slovenské rekordy. Kto vie? Hovorím, že začal som jednak aj neskoro, aj to je taká kombinácia tých vecí. Ale sám o sebe, keď sa porovnám, koľko ja trénujem, koľko trénujú chalani, a mám pocit, že musím dávať trošku viac energie, robiť viac vecí, mať vyladenú stravu, ísť cvičiť ako oni. Oni si idú zabehať, mávnu rukou, ideme na preteku a máme tú výkonnosť. Potom to asi máš viac vydreté. To je taký môj názor, hej, ale hovorím, to nie je potvrdené, to len tak, že to vnímam, hej. Samozrejme, vidíš tých chalanov, čo robia len, čo ti ukážu, hej, či možno trénujú doma ešte potom, alebo chodia cvičiť, alebo majú aj stravu upravenú ako ja, a tak podobne, neviem. Čiže neviem sa úplne k tomu takto vyjadriť. No, si 94 ročník. Áno, 30-tník. Čiže, hej, krásny vek. Ja mám isto, takže áno, je to krásny vek naozaj. A vnímaš to tak, že ešte sa máš kde výkonnostne posúvať? Že ešte tá hranica nebola dosiahnutá? Ľahká odpoveď, áno. Ťažšia odpoveď. Každým rokom sa dávam tomu viac peňazí, viac času, viacej prípravy. Hej? A toto stále hovorím viac a viac a zlepšujem sa. Hej? A ja vidím, že ešte tie limity nemám, že ešte stále sa viem ďalej posúvať, ale už ma začínajú brzdiť financie a už ten čas ešte sa dá, ale už cítim, že aj s tým časom je to také, že už aj mám viacej rokov a jednoducho cítim, že už má to zmysel dávať tomu ešte viac a byť ešte lepší, posunúť sa niekde ďalej. Hej, stále to o mne hrá, ale hovorím, nemám deti, nemám čo nejaké také robiť, tak to stále dávam do toho behu. To znamená, že určite tie limity ešte nemám dosiahnuté, ešte by som to vedel posunúť. Na tých kratších tratiach 5-10 už je to dosť ťažšie posúvať, ale tento rok som sa ešte posunul, ale myslím, že ešte tam je, že ešte som nezabehol taký, že svoj výkon, kde by som povedal, že teraz som to tam naozaj dal. Ešte si myslím, že keby som šiel na nejaké dobré preteky, tak to viem. Ale na tom polmaratóne, maratóne si verím, že to sa dá ešte výrazne sklesať. Ale hovorím, chce to zase len ďalší tréning, ďalší čas a už tam narážam na tie finančné možnosti. Hovorím to preto finančné, lebo samozrejme regenerácia zlepšiť, v zmysle možno aj nejaká masáž. Ja som to nerobil, to stojí fakt veľa peňazí, keď sa chceš dať nejakému lepšiemu masérovi, hej, fyzioterapeutovi. Čiže tam to vnímam a solidnejšie preteky. Jednoducho, ako sme to sa bavili, že na Slovensku už nemám ako keby s kým bežať, hej, že sme tu 1-2 a potom sa niekde stratíme, že jeden má lepšiu výkonnosť vtedy a už nie je s kým bežať. Ale v tom zahraničí, napríklad v tej Barcelone, keď som bol a dosiahol som fakt výborný čas, tak iba ďaka tomu, lebo tam bola konkurencia. Ale ja som dobil stále 50, hej. 50 ľudí bolo stále predo, ale ja som mal vždy s kým bežať a toto podľa mňa bolo to razantné. Prečo? To znamená, že financie mi chýbajú na to, aby som mohol ísť do zahraničia a dať tam ten kvalitný výkon. A nehovorím o tom, že mohol by som ísť na sústredenie do nejakej nadmorskej výšky, byť tam 3 týždne, iba čisto behať, alebo do Afriky a tak ďalej. Čiže toto je tá limitujúca vec, ale hovorím, už to musím sklbiť aj s tým môjim životom a so všetkým, hej, a s tým, aby ma to stále bavilo, lebo hovorím, to je len zábavka, nie je to profesionálne, že by som sa tomu venoval. Takže odpovedou na tvoje otázky, ten limit ešte vidím niekde v diaľke, ale či ho budem vedieť atakovať, to uvidíme, to ukáže samozrejme čas. No tak budeme si držať palce. No tak. Nech to ide. Dúfam, že áno. No a ešte tu máme také rýchle otázky. Príliš nepremýšľaj. Samozrejme. Iba čo ti prvé napadne. Ja nemám v hlave, ja mám v nohách. No, hneď prvá otázka sa toho týka. Polmaratón alebo maratón? Polmaratón, jasné. Eliud Kipchoge alebo Jakob Ingebrigtsen? Kipchoge. Gael alebo Jonťák? Gael. Bicykel alebo lyže? Bicykel. Hory alebo more? Hory. Ranný vták alebo nočná sova? Ranný vták, určite. Aký vysnívaný maratón alebo polmaratón by si chcel zabehnúť? Kde? Na toto nemám odpoveď, lebo nemám taký nejaký vysnívaný. Ešte som nebol naozaj na veľkom polmaratóne som bol, ale na veľkom maratóne som nebol, takže vôbec neviem, ale ja to vnímam skrz tých časov a z tých výsledkov, takže vidím tie veľké, hej, Chicago, Berlín, Valencia, kde sa to naozaj beha tak rýchlo, takže
jeden z tých väčších a rýchlych. Hej, napríklad taký Boston je kopcovitý a ten ma až tak neláta. Samozrejme niekde v diaľke, že by som si ho chcel raz zabehnúť, určite áno, ale chcel by som ísť stále po tej výkonnosti a po tých časoch. Čiže Valencia, Berlín, Chicago. Berlín, no. Je to možné, no. Ale tuším, že svetový rekord je teraz v Chicagu. Chicago, áno. Áno. Kiptum, je nebohý, hej. A tuším, že aj ženský je v Chicagu. Hej. Vysnívaná dovolenková destinácia. Fú, tak ja som v tomto, tiež som nenastívil veľmi nejak veľa svet, ale mne sa páči Chorvátsko, no jednoducho Aj bicykel tam máš. Aj bicykel je tam dobrý, ale západy slnka, to more, je to tam príjemné, samozrejme keby tam bol ešte ten piesok a tak dokopy, tak by to bol úplne super, ale jednoducho aj ten vzduch, aj mám nejaké s nosom problémy, z nádchy a tieto, tak to mi tam strašne pomohlo, keď som tam bol raz v lete. Čiže tam sa mi strašne páčilo a hovorím, západy slnka, to tam je proste krásne. Neviem, či je to niekde ešte vo svete nejako lepšie. Videl som Španielsko, aj tam to bolo pekné, ale v tom Chorvátsku mi to asi tak najviac zatiaľ zostalo v srdiečku. No a najobľúbenejšie jedlo? Pre mňa všetko, ja som taký samozrejme Všežravec. Hej, všežravec, vôbec som z Oravy, chováme doma, ale nie som nejaký taký, že musí byť mäso alebo tak, čiže ja mám rád od pice, burger, až dá sa povedať čokoľvek domáce. Samozrejme, keďže chodím domov, tak to domáce je úplne úžasné, keď kapusta s knedľou a podobne. Čiže nie je to jedno konkrétne jedlo, je to určite viacej, ale ja nepohrdnem vôbec ničím. Ale musím povedať, že som v tomto dosť taký uzavretý, že jednoducho mám rád tie svoje jedlá, tak za tú čiaru ďalej nejdem, hej, že som taký domased by som povedal, no domased, neviem teraz správne. Domajec. No niečo také, som proste v tomto taký uzavretejší a keď vyskúšam niečo doma, mi to chutí, tak som strašne rád, ale v tej reštike sám, keď si to mám objednať, tak idem radšej po tom, čo viem, že bude dobre a dobre sa najem. No neviem to tak, ja si vybrať niečo iné. Áno. No dobre, tak ďakujem za príjemný rozhovor a nech ti to teda behá. Ďakujem a ja veľmi pekne, že ste ma pozvali. Som rád, že som tu konečne a teším sa naspäť do práce. Počas pracovnej doby nie je nič lepšie si takto to spríjemniť. Áno. Ďakujem a pozdravím všetkých divákov. No a ďakujem aj vám a vypočujte si a pozrite si aj ďalšie naše diely nášho podcastu na 100%. Majte sa fajn. Dovidenia, ahojte.